Ja ti počkaj, ja ti poviem 3, 4 a ty budeš spievať, áno? 3, 4. Spievaj. A do mikrofónu spievaj teraz. Čo to? Do mikrofónu daj si toto ku puse a spievaj. Jakú ešte vieš pesničku? Vlasy si daj. Vlasy si daj na bok. Tak. Aby ti bolo vidno pekne. Dobre, twinkle, twinkle, ale mikrofón musíš držať pekne. Tak spievaj. Dobre, ja ti poviem. 1, 2, 3. Spievaj. Mikrofón. Dobre, môžeš sa postaviť? Môžeš sa aj postaviť, keď sa ti lepšie spieva. Teraz Adamko zaspieva nám dačo. Tu máš mikrofón. Happy. If you happy? Dobre, tak. A čo idete spievať? Happy. Prečo má ísť preč? Hej, nebite sa, nebijú. Však spolu spievajte, prečo nechcete spolu spievať? Drž mikrofón v prostriedku, Evika, a spievajte spolu. Haleluja, spolu viete krásne spievať, haleluja. A v aute ste jak spievali krásne, nahlas, silno. Nekúsaj ju! Adam! Chceš teraz po dupe dostať? Ne. Tak prečo si ju ukúsil? Poď ti pofúkam. A ty dostaneš po dupe. Ja viem, že to boli, keď ťa ukúsil. Poď sem. Kde ťa ukúsil? Tu ju ukúsil, do dupy. Nahráva, a nie, že by zakročil. Tak som myslel, že nie je to. Poď za mnou. Dolu choď, Adam. Už dosť, nebíte sa, dosť, hotovo. Evičky na posteľ. Sadni si, Evik, alebo pekne stoj a spievaj. Ešte, jakú vieš zaspievať pesničku? Dobre, hotovo. Jakú ideš teraz ešte zaspievať? Zaspievaj pesničku. Už ide za zádam tu?
Chceš haleluja? Tá kostel má aj určitú nosnosť. Nič si nerobí. Ej! No, Prečo ho biješ? A on nemôže spievať? Môže spievať. Ej! Poďme preč. Jedna tu, ukážem sa. Do druhej izby choď. Tak sa nebíte. Toto tu máme furt bordel. Plať. Aspoň sa uvidíš, aká si zabečaná, keď budeš taká veľká. A dáme na YouTube, nech vidia všetci. Dobre, postav sa pekne a spievaj. Nechce spievať? Tak daj Adamkovi mikrofon. Nedáš? Tak Adam bude spievať sám. Spievaj sám. Prečo by nemohol spievať? Mám tátik, pozor. Prečo? Pozor. Čo chceš zrobiť? Pozor. Ukáž zub. Ukáž zub, poď tu bližšie. Tak, blízko. A nie jazyk, zub. Stoj rovno, rovno stoj. Nie, no tá stoj rovno a ty skačeš jak koň. Ale je to vidno. Aj kako veľký nás. Čo vieš ináč? Neukazuj mu, jak vieš skákať. Neskáčte. Dosť, hotovo. Dosť. A ty spievaj. Haleluja. Tak si nepovedajú ne. Si spovedajú áno. Keď to sobie, tak vám dáme stop. Haleluja. Haleluja. Hej, to sa ide. Tam je dierka, tam nechaj tú dierku na pokoji, dobre? Lebo jak budeš trhať do tej dierky, tak čo potom? Budeme mať roztrhanú dierku. Dobre. Aj chceme iné skúsiť. Čo chcete iné skúsiť? Sa toto obiť. No. Čo nehráte hry? No ja som jahám. Choď Adamko, rýchlo, choď rýchlo hrať. Dobre, ty spievaj. Nechceš spievať? Chce spať? Nechce spať. Nechce. Dobre, hotovo. Zakývaj ahojte. Dobre, ahojte.